Kňaz Mattia Bernasconi ešte počas horúceho letného dňa na juhu Talianska odslúžil omšu pre stredoškolských študentov priamo v mori. Všetci zúčastnení vrátane kňaza samotného boli v plavkách. Na miesto oltáru použil Bernasconi pri omši nafukovačku, ktorá plávala na vode. Takto to vyzeralo. Všelijako, len ako omša to nevyzerá, teda. Ale mne by to teda, no ale nejdem to, dokončím správu. Za netradičnú bohoslúžbu sa síce neskôr ospravedlnil, prokuratúra, ale teraz prípad začala vyšetrovať pre urážku, samozrejme urážku náboženského vyznania. Miestna katolícka cirkev vyzvala, aby sa zachovávalo liturgické dekórum a rešpekt. No. Viete čo, ale ja napríklad, toto si myslím, že je práve, že mne sa to páči toto, že takíto kňazi idú na tie miesta, kde to možno má väčší smysl pre tých ľudí, kde sú mladí. No. Že dneska, ja keď som bol malý chalán a chodil som do kostola, ja som sa niekedy bál v tom kostole, tam ste vošli, teraz ten orgán, jak niekde v Drakulovi, človek, čo sa deje toto. A ja sa pamätám, že na strednej škole, keď ja som chodil na cirkevné gymnázium a mávali sme také tie mládežnícke výjazdy a omše pod stromami a tak, to bolo zrazu niečo úplne iné. A pri takýchto veciach sa zrazu aj dejú vtipné veci, lebo to len som počul, že raz sa išlo na púť do Levoče a to sa robili také tie procesie, ty budeš vedieť, Olinka, že sa išlo z tej dediny peši až do tej Levoče a aby sa tá cesta nejak skracovala, tak sa litánie všelijaké predspevovali a takto raz išli akože to litánie, tie loletánske tam spievali, že útecha zarmútených, oroduj za nás, pomocnica kresťanov. A ten kňaz vpredu, ten ľud celý, oroduj za nás. A ak išiel, tak taká diera tam bola, on hovorí, pozor, ja ma na ceste. A oni, oroduj za nás. Ale keď si spomínal tie výjazdy a cesty a púte, tak jeden môj kolega, ktorý nebol príliš ako náboženský angažovaný, išiel raz s veriacimi do Ríma autobusom, lebo vtedy bolo ešte exotika ísť do Ríma, tak aj autobusom išiel, ale on nedocenil to, že ide s veriacimi. Tak keď nasadli v Bratislave a začali liturgické piesne, modlitby a dookola a on si hovoril, Pane Bože, kedy toto už skončí. Samozrejme, všetci spievali, modlili sa a on jediný sa mu nehýbali pery, pozeral pred seba. A keď už to utíchlo, tak sa ten, čo sedel vedľa neho, pozrel na neho a zahalekal na celý autobus. A teraz sa pomodlíme za neveriacich bratov. Ja možno aj chápem, prečo on mal tú omšu v mori, lebo nemusel mať tie ornáty a všetky, lebo to je strašne horúco, to neviem, či si to niekedy mali na sebe. Nie. A plus ďalšia vec, že bol chránený, lebo počujete, ja som kedysi ministroval a ministranti to sú najväčší beťári. A raz v jednej dedine bol kňaz, ktorý rád pri kázni, ako on sa tak oduševnil a búchal po tej kazateľnici. A vieš, tá Panna Mária, ona a takto vždycky búchal. A tí ministranti si povedali, že koník šopa, že niečo vymyslíme, tak oni mu do toho ornátu napíchali špendlíky sem. A čakali, čo sa bude diať. Akurát bol sviatok svätého Petra a Pavla, on sa tak postavil. A hovorí, rázim veriaci, dnes máme sviatok svätého Petra a Pavla. Hajli jedný po druhý. Milan, ty si mi to tuším poslal, lebo občas si tak posielame také foriky. Si mi poslal taký kreslený, ktorý skúsim prerozprávať, lebo sa hodí hrozne v tejto kresliť? Téme a je krátky. Kreslí, hej, Milan. Chlapík stojí nad nahou ženou a tá žena je prestrelená šípom a ten chlapík teda hrozí takto do neba a tam ešte poletuje anjel s tým ako, no, s lukom a ten chlapík mu kričí, ty pako, to je nafukovacia. To si mi poslal.